Poznáte dolky? Sú to tradičné lievance z kysnutého cesta a dnes vám so Starkou ukážeme, ako ich pripraviť. Ako prvé sme si pripravili kvások. Do časti rozohriatého mlieka sme pridali lyžičku cukru, rozdrobili droždie a primiešali 2 lyžice múky. Takto pripravený kvások sme odložili na teplé miesto, aby mohol pekne narásť. Počas čakania som si rozšľahala vajíčka. Tieto sú od Starkyných sliepok, takže majú krásnu žltú farbu. Do veľkej misy som nasypala múku, práškový cukor, soľ, pridala vajíčka, napučaný kvások aj zvyšok rozohriatého mlieka. Cesto som najskôr premiešala drevenou vareškou, aby sa všetky suroviny spojili, a potom som ju vymenila za metličku. Vďaka nej sa podarilo rozbiť všetky hrudky a zostalo nám krásne hladké cesto. Misu sme prikryli utierkou a nechali cesto hodinu kysnúť. V tento deň bolo v kuchyni poriadne teplo, takže sa nám síce trochu prilepilo o utierku, ale aspoň krásne narastlo. Pred pečením je dobré cesto ešte raz premiešať, aby sa z neho uvoľnil prebytočný vzduch a zároveň sa skontrolovala jeho konzistencia. So Starkou sme sa síce držali jej receptu z knihy, ale aj tak sa jej zdalo cesto príliš husté, preto sme doň postupne ešte liali trochu mlieka. V popise videa už nájdete upravený recept. Formu na dolky sme si rozohrali na strednom plameni. Ak ju doma nemáte, vôbec to nevadí, dolky sa dajú pripraviť aj na obyčajnej palacínkovej panvici, len nebudú mať presný okrúhly tvar. Ak ste ešte dolky nikdy neochutnali, predstavte si malé palacinky, ktoré konzistenciou pripomínajú nadýchaný obláčik. U nás doma ich najradšej jeme s domácim rybezovým lekvárom, ktorý je podľa mňa najlepšou lekvárovou príchuťou. Ak by ste chceli recept na tento žiarivý lekvár, určite mi dajte vedieť v komentároch. Ja si z doliek vždy spravím takýto malý sendvič, do stredu dám lekvár a na vrch ešte posypem trochou práškového cukru. Moja celoživotná dilema je, či sú lepšie palacinky alebo dolky. Tak som zvedavá, čo vyhráva u vás. Dajte mi vedieť v komentároch. Pa pa!